Cítim sa tak zvláštne po takomto úvode, že sme sa dostali ako, ako zastupca verejnej správy. Moje meno je Milan Andrejkovič a som z takého úradu, čo má strašne dlhý názov, keď si to tam pozriete. Je to úrad splnomocnenca vlády pre rozvoj občianskej spoločnosti. Je to taký svetový mier. V podstate máme témy, o ktorých vám niečo porozprávam, ale snažíme sa dodržiavať jednu vec, ktorú verejná správa moc dlhodobo nepoužívala, alebo teda je to nejaká novinka, a to je participatívna tvorba verejných politik. To, čo je veľmi dôležité a prečo vlastne radi chodíme na takéto stretnutia, či sú to rôzne hackatóny, či sú to potom nejaké ďalšie takéto akcie, chceme ukázať, že verejná správa sa posúva, tak ako celá spoločnosť, aj verejná správa, a začínajú sa objavovať také ostrovčeky, také pozitívnej deviácie, ako to niekto nazval. To znamená, že prepájame tú občiansku spoločnosť, prepájame vás, respektíve aj mňa, pretože som bol 20 rokov v neziskovom sektore, až na posledné 2 alebo 3 roky som zatiaľ prikyvol, že budem robiť pre verejnú správu. Do tej som bol v neziskovom sektore, teda niekde ste aj vy, alebo tej občianskej spoločnosti. Takže prepájame vlastne tú verejnú správu aj s tou občianskou spoločnosťou. Čo je tam dôležité prepájať, tak hlavne v prvom rade je jazyk. Úradnícky jazyk je úplne odlišný od nášho bežného jazyka, a to bude ešte, keď sú tam nejaké europrojekty a eurofondy, tak ten eurojazyk je už úplne odlišný. A tým pádom dochádza často k takej situácii, že si naozaj nerozumieme. Takže okrem iného na úrade sa snažíme dosiahnuť aj to, aby vlastne sme dokázali spolu komunikovať, aby verejná správa dokázala reflektovať na požiadavky reálne, poviem to tak, z ulice, a nie spôsobom, že čo si myslia od úradníckeho stola, tak to pripravia. Vidíme celkom dobrú odozvu medzi novými, respektíve ľuďmi, ktorí sú skrátko ešte na úradoch jednotlivých. Tak ako ste tu mali do obedu možnosť počuť ten ITMS prístup a CKO, čiže úrad podpredsedu vlády Pellegriniho. Ľudia, ktorí sú otvorení, chodia, Peter Kuri chodí na všetky takéto stretnutia, veľmi nadšene prezentuje open source riešenia, ktoré sa mu darí presadzovať. Aj na ďalších ministerstvách a ďalších rezortoch sú ľudia, ktorí sú takto otvorení. Väčšinou vidíte len tie mediálne výstupy, ktoré niektorí potom niečo zdokladujú a nejaké kauzy sa vytvárajú. Ale sú aj ľudia, ktorí nechcú byť takto viditeľní, nechcú sa nejak mediálne zviditeľňovať, ale sú ochotní normálne počúvať, normálne komunikovať a búrať takú tú bariéru, ako dneska vidíme všetci štátnych úradníkov. Ešte by som povedal, úrad splnomocnenca je ministerstvo vnútra. My sme niekedy, keď tento úrad vznikol za Radičovej vlády, a potom, keď padla vláda, tak bol presunutý úrad splnomocnenca pod ministerstvo vnútra. Vzhľadom na to, že v jednej časti naši kolegovia registrujú aj neziskové organizácie, nadácie a tak ďalej, tak vlastne tak prišlo prirodzene pod toto ministerstvo. Čo je takým dosť v zahraničí, keď o tom rozprávame, tak veľmi dvíhajú si ostatné obočie, že policajné ministerstvo súčasne má rozvíjať občiansku spoločnosť, tak nejakým spôsobom sa snažíme ukázať, že nie sme ovplyvňovaní tou policajnou časťou ministerstva, ale že žijeme s takým trošku vlastným životom a máme relatívne voľné ruky, aby sme robili niektoré aktivity, ktoré myslíme si, že napomáhajú rozvoju občianskej spoločnosti. Ešte trošku nudného úvodu. Náš úrad funguje s dvoma takými základnými strategickými dokumentami. Ten druhý je ten, prečo sme tu. Prvý je koncepcia rozvoja občianskej spoločnosti. To je zase nejaká stratégia, nejaká dlhodobá vízia toho, ako by sa mala rozvíjať občianska spoločnosť. Tam sa venujeme témam ako financovanie mimovládnych neziskových organizácií. Rozvíjame tam tému dobrovoľníctva. Pripravujeme jeden obrovský výskum neziskového sektora. Po prípade bojujeme s transparentnosťou vo verejnej správe, respektíve s nejakými antikorupčnými aktivitami. Tento dokument je náš strategický, prečo sme vznikli, tým sa riadíme, ale okrem toho sa vláda Slovenskej republiky ešte, keď tam bola Radičová taktiež, zaviazala a pripojila ku iniciatíve pre otvorené vládnutie, čo je medzinárodná iniciatíva, kde je nejakých 60-70 krajín, a naša vláda povedala, že starostlivosť o tento dokument a o rozvoj teda iniciatívy pre otvorené vládnutie dostaneme my ako úrad taktiež na starosti. Takže sme gestormi aj iniciatívy pre otvorené vládnutie, ktorá má 4 oblasti odborné v sebe, a to je otvorené údaje, čomu sa budeme venovať dnes, potom otvorené vzdelávanie, základná myšlienka je tam, ak sú vzdelávacie a výskumné výstupy vytvorené na základe na verejných zdrojoch, to znamená, že platené z verejných zdrojov, tak majú byť k dispozícii všetkým.
nie je uzavreté pre niektorú konkrétne pracovisko, ale pre niektoré školu, kde sú veľmi dobré chuťovky, ako sa to dá robiť zle. Takže pracujeme aj s touto časťou. Potom máme otvorená justícia, to je veľká oblasť v rámci iniciatívy pro zvládnutie. A nakoniec je to rozvoj tej participácie, to znamená, že účasti verejnosti na tvorbe verejných politík na každej úrovni, či to je na úrovni štátu, alebo až lokálne na úrovni nejaké samosprávy, nejaké mesto alebo obec, ktorá chce tvoriť nejaký územný plán, tak aby tam dokázali zahrnúť vlastne aj obyvateľov, respektíve tých, ktorí by do toho chceli niečo povedať. Takže tieto dva základné dokumenty sú tie, ktorými sa riadíme. Prejdeme na tú časť, ktorá hovorí o otvorených údajoch. Tento akčný plán, ktorý máme teraz, v rámci ktorého sú nejaké úlohy, tak je tretí akčný plán v histórii, v podstate, ako sa nám to darilo pripraviť. Keď sme začínali s akčným plánom, tak tam bola téma otvorené údaje, open data sme museli vysvetľovať a kolegovci, ktorí boli u nás na úrade, tak museli chodiť po rezortoch, rozprávať, čo to je otvorené údaje, prečo by to niekto mal zverejňovať, presvedčať tých úradníkov, že to nie sú ich údaje, že to sú vytvorené síce nimi, ale sú to údaje niekoho iného, čo dajú von. Najčastejšie otázky boli, na čo to komu treba, nech nám zdôvodnia, prečo to potrebujú. Oni si na tom ešte biznis budú robiť, keď to zverejníme, čiže úplne základné nepochopenie toho, prečo je tu nejaký koncept otvorených údajov, a museli sme veľmi pioniersky to preklapať. Pre vás ako ľudí z praxe, ktorí sa tomu venujete, to boli samozrejme veci, pretože s tým denne robíte. Vedeli ste, čo to je XML, čo to je CSV. U nás vrcholom v tom čase v verejnej správe bolo zverejňovanie uzavretých PDF-iek. Boli tým úplne nadšení, že ak sme zverejnili, tak čo ešte chcete? A museli sme rozprávať, že otvorené dáta to nie je len zverejniť, ale musí to byť aj strojovo spracovateľné. To ešte dokázali pochopiť, ale keď sme povedali, ale dajte tomu nejakú licenciu, aby tí, ktorí to majú používať, vedeli, čo s tým majú a môžu robiť, tak bolo to veľmi náročné. Ale už sa to nejakým spôsobom po pár rokoch podarilo. Dneska, keď sa pozriete na data portál, či data.gov.sk, datasety tam relatívne narastajú, dokonca nie len na úrovni verejnej správy, ale už máme lastovičky aj na oblasti VUC-čiek a samosprávy, že začínajú zverejňovať. Teraz mesto Prešov, keď si pozriete, má obrovské množstvo nových datasetov. V minulosti tam mali Levice, teraz neviem prečo zmizli. Nitriansky samosprávny kraj tam dáva nejaké údaje, čiže dostávame sa aj na úroveň, na ktorú my ako vláda nemáme prístup, pretože sme tá verejná správa a samospráva je samostatná, tie nemôžeme ukladať úlohy, ale v akčnom pláne sme im dali odporúčania, to môžeme. Takže vláda môže odporúčať samosprávam, tak im odporúčala, aby taktiež zverejňovali nejaké dáta, aby pozreli si, ako to robí štátna správa a skúsili aj niečo zverejniť. A prvé lastovičky už máme, nie je to úplne ideálny stav, nie je to to, čo je v niektorých ďalších krajinách, ale sme radi, že ten vývoj ide. Potom sme otvorili druhú tému, ktorú prinášame, a to sú otvorené API. Taktiež je potrebné, aby štát nebudoval si všetky vlastné proprietárne systémy uzavreté, aby ľudia, keď sú z jedného na druhého na tretí nejaký úrad poslať nejakú informáciu, tak museli stále chodiť na ich stránky. Keď chcete dať daňové priznanie, musíte ísť na stránku finančnej správy. Prečo by to váš účtovný program nedokázal spraviť sám, keby tam bolo nejaké API, cez ktoré to odošlete? Čiže chceli sme API obojsmerné, nielen na sťahovanie údajov, ale aj na odosielanie údajov. Podarilo sa nám pretlačiť v akčnom pláne niektoré úlohy také, aby novotvorené systémy, ktoré si dnes štát bude financovať a tvoriť v rámci operačného programu Integrovaná infraštruktúra, aby povinne tam už mali API koncovky. Samozrejme, to, čo potrebujeme potom od vás, pomoc v prospech tých, ktorí to tvoria, my sme im dali už aj niektoré ďalšie úlohy, že si musia preskúmať a spravili sme dopyt po otvorených API už pri existujúcich systémoch, pretože tí, ktorí sú na tej strane IT prevádzkovateľov tých systémov, oni vedia spraviť všetko, čo bude požiadavka, ale nevedia, po čom je dopyt. Čiže to, čo my potrebujeme od vás, aby ste nám aj pri API, aj pri otvorených údajoch, čím viac komunikovali s nami, čo chcete. Tie otvorených dát je strašne veľa, služieb, ktoré sa dajú nastaviť na otvorené API, je taktiež strašne veľa, ale nechceme im učiť my, alebo nech oni sami si určujú, že čo budú programovať, čo budú na konci zverejňovať, ale povedzte vy, máme záujem o to, aby bol prístup, napríklad nedávno bolo spustené Box Go, či GoBox, ako sa to volá, kde vlastne do schránky na e-Slovensko sa dá dostať niekde zvonku a funguje tam nejaká komunikácia. Čiže ako náhle je taký nejaký dopyt, dajte nám vedieť, my sme robili nejaký prieskum, máme zo pár výstupov, ale priebežne my komunikujeme so všetkými rezortami a pokiaľ príde od vás požiadavka, že bolo by fajn, keby STK-čky boli aj na API pripravené, aby sme vedeli tam komunikovať aj takýmto spôsobom, lebo chceme si sťahovať a odosielať nejaké údaje. Povedzte nám, čo potrebujete, spolu s vami pôjdeme na tie rezorty a skúsime nájsť riešenie tak, aby zverejnili to, po čom máte dopyt. To ešte také malé upozornenie, mňa volajú, že jeho vystalo mormon, že vždy hľadám takú spoluprácu, ale naozaj chcem vám ti povedať, že sme otvorení
Čím viac s nami komunikujte, my sme pripravení vám pomôcť, tak aby sme vám otvorili dvere možno aj ďalších rezortoch. Sme taký komunikačný nejaký medzikrok, pokiaľ sa vám nedarí nájsť tú priamu cestu a neviete nájsť nejakú dobrú odozvu v prostredí tej verejnej správy, tak kľudne sa obráte na nás, my radi pôjdeme s vami na to miesto, kde to nejde a skúsime to z pozície ministerstva, respektíve úradu spolumocnenca vám nejak pomôcť, aby ste sa tam dostali. Teraz tá novinka, ktorá je, prinášame tému do prostredia verejnej správy, okrem tých drobných ostrovčekov, ktoré to už počuli o tom, tak téma otvoreného softvéru. To bolo absolútne nepochopené, keď sme pripravovali tento akčný plán. Akčný plán bol tvorený asi pred 2 rokmi a rokom, to bolo také dlhšie obdobie, aj za účasti niektorých vašich kolegov. A úlohy, ktoré boli nadefinované, keď sme potom chodili po rezortoch vopred s nimi si vykomunikovať, či s nimi súhlasia, či im rozumejú, tak táto časť bola absolútne, nechcem povedať, že odmietaná, ale viac menej nepochopená, lebo oni sa bali, čo to znamená. Teraz musíme všetky zmluvy, čo tu máme vyhodiť, musíme všetky servery vyhodiť, lebo to sú proprietárne. Výhodná sieť, aby sme tu dali si nejaký open source a potom nebudeme k tomu mať ani servis. Bezpečnostné rizika tam budú, lebo všetci uvidia, ako to tu funguje, každý si to môže pozrieť, nájdú sa tam diery. Čiže všetky veci, ktoré nám dávali ako protiargumenty, sme museli počúvať a potom niektoré formulácie, niektoré úlohy, ktoré vám chvíľu predstavím, tak sme museli veľmi zjemniť. Ale bereme to tak, že asi po prvom roku nebude nič ideálne a 100% dokonalé. Otvárame tú tému, bude to ťažká téma. Dostávame sa do prostredia, ktoré ten open source nepoužíval viac menej nikdy. Bolo to pohodlnejšie stále mať nejakú službu, ktorú si zaplatíme. Máme to 100% nejaké individuálne vzťahy a nemusím sa bať nejaké crowd riešenia alebo nejaké spoločný vývoj nejakých komponentov. Nám to takto vyhovuje. A my teraz hovoríme, že štát, ale pozri sa, že existuje tu aj alternatíva. Dá sa to robiť aj inak. Takže je to pionierská práca, neočakávame od toho, že v prvom roku zrazu všetko bude úplne ideálne. Takisto sme si museli vypočuť aj také reálnejšie dôvody, že prečo ten open source tej verejnej správe chcú alebo nechcú. Museli sme s tým pracovať, musíme s tým zapracovať, za chvíľu vám to predstavím a požiadam vás, aby ste nám s týmto taktiež pomohli, akým spôsobom vlastne argumentovať a chodiť po tých inštitúciách a istým spôsobom im meniť to nastavenie, že dá sa robiť aj alternatíva oproti proprietárnym systémom. Takže hlavné ciele, ktoré máme teraz, to je vlastne otvoreného softvéru. A v prvom rade musíme ukázať výhody a nevýhody. A vy všetci viete lepšie ako ja, aké sú výhody a nevýhody otvoreného softvéru. My len otvárame tie dvere, ktoré by sme chceli. Takže toto je jedna vec. Ukázať, v takýchto veciach sa oplatí mať otvorený softvér aj so všetkými rizikami, ktoré sú. V takýchto veciach sú tak individuálne riešenia, že tam otvorený softvér je jeho špecializácia alebo špecifikácia na konkrétne potreby by bola oveľa náročnejšia ako vybudovať niečo nové. Takže jedna veľká téma sa týka tohto. Druhá veľká téma, chceme vlastne vedieť. Niekto sa používa otvorený softvér, ale nejak to nikto o tom nevie. Majú to také polotajné, polooficiálne. Keď sme rozprávali s rezortami, že takúto nejakú úlohu budú mať, tak povedali teraz, máme písať, že máme Mozilu. To akože to od nás siete, alebo čo od nás siete, čiže museli sme aj s týmto pracovať a sme zistili, že kto aký softver už používa, nám ide skôr o otázku napríklad databázových riešení a nie o tom, či majú Mozilla alebo niečo. No a potom ešte, aby to nielen bolo preskúmané na úrovni jednotlivých ministerstiev, ale chceme to aj zverejniť. Tak tieto rezorty majú takéto otvorené softvery, tieto rezorty majú ďalšie, tak aby sa ostatní mohli inšpirovať, lebo nič nám nepomôže viac, ako keď niekto ukáže, že sa to dá. Peťo Kulich, to čo robí v rámci CKU a ITMS, má strašne pionierskú prácu, pretože ešte v čase, keď celé CKU, ešte keď to bolo pod úradom vlády, tak vedľa je orancia, ktorú asi všetci poznáte, NASES, ktorí nám rozprávali o tom, ako sa nemôže ísť do open source z ich dôvodov a sme povedali, tuto vaši kolegovia to vedia. A zrazu tie argumenty slabnú. Čiže on robí veľmi silnú pionier... Áno? Rok a pol. To znamená, že pionierská práca, ktorá dnes je vykonávaná niektorými ľuďmi, tak chceme ju tak odprezentovať, že áno, je to možné, dá sa, pretože my sme veľmi pozitívne naladení k týmto veciam, preto robíme to a preto v ďalších akčných plánoch chceme tom pokračovať, tak aby sme nejaké budúcnosti ukázali, že áno, je to aj alternatívne riešenie, ako len nejaké krabicové riešenia. Takže prejdem teraz už konkrétne úlohy. Prvá úloha, ktorá je... Asi sa s tým potýkate, pokiaľ sledujete verejné obstarávanie na IT systémy. Často boli v minulosti nastavené tak, že tak boli nastavené zmluvy a licenčné podmienky a vzťahy, že
len tvrdokrabicovi nejaké riešenie alebo individuálne riešenie so zavretou licenciou, nedaj Bože to akýmkoľvek spôsobom ešte pustí tam druhú alebo tretiu firmu, ktorá by mohla nejaké nové moduly k tomu dorobiť, lebo zdrojový kód bol tak uzavretý, že ani vy ste ho v podstate verejná správa ho nevidela, že čo to tam je. Takže ďalší, každý ďalší vývoj, každý ďalší, keď poviem change request do budúcna, už bola len tá jedna firma, lebo už sa to inak nedalo. Úrad pre verejné obstaranie mal k tomu nejakú námietku, robil nejaké stanovisko a my sme paralelne pripravili úlohu, že ak sa bude robiť nejaké IT systémy, sa budú objednávať externým spôsobom, aby bolo umožnené vôbec súťažiť aj pri open source riešenia voči tým proprietárnym. Pretože keď sme sa pýtali viacerých rezortov, prečo vy stále píšete tak ťažko tieto podmienky obstarávania, no my by sme aj radi robili open source, ale my to nemôžeme. Pričom to nebola pravda, že nemôžu, ale nemali to niekde napísané, tak sme pripravili úlohu, aby všetci nám museli teraz reportovať každoročne, že ak robili verejné obstarávanie na IT systém, či tam nebolo v odzokách diskriminačné konanie len v prospech proprietárnych systémov. Takže už teraz všetci to vedia a vidia to tam napísané, že vláda im to, keďže to sú vládou stanovené úlohy pre každý rezort, tak každý rezort má teraz úlohu, že ak objednáva systémy, musí umožniť súťažiť aj open source riešenia. To je taká prvá úloha, ktorá vlastne trošku nastavuje len to takéto zmenu takého vedomia, respektíve prístupu úradníkov a najmä tých, ktorí robia verejné obstarávanie 15 rokov stále rovnako, tak nevidia dôvod to zmeniť, tak teraz ten dôvod vidia. Druhá úloha je písaná na mieru Peťovi Kulichovi. Pôvodne znela trošku inak, ale sme to museli zjemniť. Peťa Kulicha sme poprosili, aby zdokumentoval, ako sa mu podarilo na taký extrémne dôležitý systém, ako je ITMS 2014+, ako sa mu podarilo do toho začať to vyvíjať a robiť niektoré komponenty a moduly open source riešením. On vám to ráno asi porozprával, ako to všetko bolo. Podstata bola, že je ochotný, vidíte, že chodí na tie stretnutia, bol ochotný to zdokumentovať a popísať ako pionier. Čiže tá úloha bola pôvodne písaná, že ukážeme na ITMS 2014+, a potom aj ostatných. No, nakoniec po nejakých pripomienkach sme to nemohli priamo takto napísať. Takže teraz hovoríme, že každý rezort, ktoré má v sebe alebo open source nejaké riešenia, alebo ak má ešte nejakú inú licenciu podobnú, aby zdokumentoval a zavesil to na data portál, že aké komponenty má vyvinuté open source riešením. Aby to všetci videli. Poprípade, ak sú to zverejniteľné časti kódu, nechcem hovoriť, že teraz budem robiť nejaký GitHub, ale aby sa zverejnili nejaké časti kódu, nejaké moduly, ktoré môžu potom ostatní buď použiť, alebo si vyvinúť ďalej. To znamená, že tu ide o to, a rezorty sa teraz boja, čo znamená zdokumentovať. Tu by sme tiež potrebovali vašu pomoc, pokiaľ nám viete potom na konci povedať, čo znamená dokumentácia. Pre mňa je to trošku jemne uchopiteľný pojem iba. A rezorty ostatné sa pýtajú, keď to vidia v rámci rozdeľovania úloh, že majú čo si zdokumentovať, tak vidia papiere. A pýtajú sa, čo máme robiť v rámci dokumentácie. Máme niektoré open source moduly, komponenty. Čo od nás žiadate, čo treba zdokumentovať tak, aby oni to chcú splniť úlohu, ale nám ide o tú podstatu, aby to druhý, tretí, štvrtý, piatý rezort, alebo vysoká škola, alebo samospráva mohla použiť pre svoje riešenia, čiže nechá si to potom poupravovať. Takže do konca tohto roka má každý, respektíve do októbra tohto roka má každý rezort povinnosť, aby si spravil audit u seba, v úzovkách audit, a zistil, aké sú open source riešenia, aby ich popísal. Prvýkrát to spraví teraz Peťo Kulich, ukážem, že asi ako si to predstavujeme, čo znamená tá dokumentácia. S NASESom sme sa dohodli, že data portál bude mať sebe ďalší, ako keby ďalšiu kolónku alebo ďalší priečinok, netreba tam veľké zmenové konania šťastie, vybavia to relatívne rýchlo, kde sa toto bude všetko vešať, čiže bude to prístupné pre všetkých, aby to ostatní mohli použiť a inšpirovať sa tým. Následne chceme, aby spravili každý rezort, nech spraví nový dataset, ktorý bude práve obsahovať zoznam otvoreného softvéru. Tu ale sa chceme trošku spraviť takú na nich, takú, neviem ako to nazvať, lečku, ako sa to povie po slovensky správne, takú pascu, ale tak v dobrom to teraz myslím. A to, nechceme im povedať, že vy nám povedzte, čo máte za otvorený software, lebo najnovšia odpoveď bude, my nemáme žiaden. Chceme im dať vyškrtávacie polička, áno, nie. Chceme im dať nejakú štruktúru, máte databázu nejakú, áno, nie. Máte servery open source alebo proprietárne, áno, nie. Čiže potrebujeme od vás v tomto najväčšiu pomoc,
pomôžte nám zadefinovať štruktúru toho, čo nám majú vyplniť tie rezorty. Úloha hovorí, že majú zverejniť zoznam využívaného softvéru s uvedením účelu a jeho licencie. Po prípade, ak ide o proprietárny softvér, na ktorý má ale tá verejná správa tiež licenciu na ďalšie použitie, aby to tam bolo zverejnené. Veľmi široko definovaná úloha, my sme nedokázali ju definovať podrobnejšie, ale keď sa na rezorty teraz pýtajú, čo tam máme napísať, čo od nás očakávate, chcete to v akej štruktúre? Chcete to na úrovni rezortov, alebo sa máme každého zamestnanca pýtať, čo má u seba v počítači? Čiže do aké hĺbky chcete ísť? My zatiaľ hovoríme, že poďme aspoň po úrovni rezortu a o rok to môžeme vylepšiť potom do hĺbky. Len zatiaľ nechceme odradiť, lebo aj tie nám budú nadávať, kým toto spravia. A nechceme ich ešte odradiť ešte hĺbšie, že im povieme, každého zamestnanca nám ukážte, aký softver používa. Čiže toto by bolo fajn, keby ste nám dokázali, a na konci mám potom svoju adresu, keby ste nám dokázali, my v pondelok zverejníme my to dáme všetko na googlovské dokumenty, čiže na jeden zdieľaný dokument zavesíme nejakú nami predpokladanú štruktúru toho, že čo by sme sa asi chceli spýtať, aby nám vyplnili. Nechajme si pár dní na to, keď nám to spripomienkujete a poradíte, budeme radi. A potom to zašleme jednotlivým rezortom ako vzorovú schému, čo majú vyplniť. Čiže tam už keď sa ich spýtame, či majú databázy také alebo také, tak už neveríme, že by nám povedali, že nemáme. Už musia vyškrtnúť, že máme alebo nemáme, ak áno, tak aký. Čiže tam neveríme, že by nám to vyškrtali od vrchu po spodok, že nie. Ale to, na čo všetko sa chceme pýtať, kde všade je ten open source a to viete vy, tak poradte nám s tým, že na čo všetko sa máme opýtať. No a tu je jedna veľká úloha. Najmä v NASESE, keď nás bombardovali s týmito úlohami, že prečo tam prinášame nejaký open source, my sme rozprávali ako laici, že otvárame dvere, a že vidíme tu aj priestor na to, aby štát, aby každý rezort si nekupoval stále ten istý agendový systém, ten istý poštový systém, dochádzkový systém a všetko možné, čo s ním súvisí, ale prečo keď sa to raz vyvinie, veď ako sa líši dochádzkový systém jedného ministerstva od druhého, no veľmi drobnom, tak prečo si to každý vyvíja sám? Tak spravme to u jedného metódu open source a ostatní si to prekopírujú a si upravia len zo pár koloniek, ale obsah musí byť ten istý. Ak sa dneska buduje obchodný register, keď si pozriete nový, ktorý ste boli na prezentácii štúdie uskutočniteľnosti, ktorá bola asi pred mesiacom. Veď čo už je tam taká strašná funkcionalita odlišná od registra právnických osôb, od registra mimovládnych organizácií, ktoré pripravujeme, od registra živnostníkov a tak ďalej. Veď to je stále databáza čohosi. Ale každý si to buduje sám. Jeden tam pridá trošku jednu úlohu, druhý tam pridá trošku nejakú druhú funkcionalitu, jeden má lepšie vyhľadávanie, ďalší má lepšie niečo iné, ale podstata je tá istá, prečo to vyvíja zase každý sám. Ale na druhej strane sme dostali argumenty, no ale počkajte, tu je bezpečnosť, tu je komunikácia s ďalšími systémami, tu sú 24-hodinové servisné podpory, tu je neviem čo všetko, čo viete vy, čo tam všetko do toho vchádza. Čiže dostali sme argumenty, že prečo nie a aj argumenty prečo áno. A aby sa z toho nejak, vedeli sme sa všetci z toho nejak poučiť a nájsť nejakú cestu ďalej, tak sme sa dohodli, a toto je úloha na Pellegriniho úrad, ale v spolupráci s nami, aby sme pripravili nejakú štúdiu, ktorá preukáže, veľké robustné systémy majú asi viac výhod na individuálne riešenie. Malé agendové systémy, ktoré sú rovnaké v každom rezorte, tam je výhodnejšie to, aby to bolo open source riešenie. Ak už niekto chce veľké systémy, tak potrebuje k tomu mať ale bezpečnosť na 200% zaistenú, 24 hodinovú, lebo ak je tam nejaký register trestov, tak aby nebežal na nejakom open source riešení, lebo jeho zabezpečenie by mohlo byť oveľa ťažšie a ešte nejaká licenčná, nejaká zmluvná spolupráca by bola oveľa drahšia, ako keď to vyvíjame v rámci nejakého našho vlastného riešenia zabaličkovaného. Čiže vidíme tam výhody aj nevýhody otvoreného softvéru, ale nie generálne vo všetkom, ale povedať si malé systémy, veľké systémy, krížom cez rezort systémy, ktoré majú fungovať, nadrezortné systémy, systémy, ktoré komunikujú so zahraničím. My to robíme väčšinou takýmto spôsobom, že do tejto úlohy sme sa chceli nanominovať ako laici, nie preto, aby sme sa tam my ako úradníci dostali, ale tu budeme hľadať spoluprácu s vami. Štandardne to robíme potom tak, že ak máme nejakých pár expertov, tak sa pokúsime aj pár eur nájsť, aby sme zafinancovali tú prácu. Nepostavíte z toho celý dom, ale aspoň nejaké dvere sa z toho dajú kúpiť. Snažíme sa naozaj tak, aby ak ten úrad, ktorý je zodpovedný, nevytvoril si tú analýzu sám. Preto sme veľmi ťažko sa presadzovala, hlavne tá prvá časť, spolupráci s odbornou verejnosťou. Lebo úradníci by to vedeli spraviť takým spôsobom, ako to preukáže potom výhodnosť, ktorú potrebujú. My sme tam chceli zabezpečiť si tú participáciu a zase vieme, že nemôžete všetko robiť bezplatne aj pri všetkých našich iných aktivitách, pri ktorých zapájame verejnosť, vás ako odbornú verejnosť, tak snažíme sa nájsť pár eur
na to, aby sme tú prácu ocenili. Nech to není po víkendoch a po nociach, alebo potom odflaknutá práca. Napríklad teraz sme robili analýzu datasetov zverejňovaných, budeme ju prezentovať v pondelok, čiže pozajtra. V rámci tejto analýzy taktiež sme chceli pôvodne zapojiť odbornú verejnosť, aby nám skritizovalo tých 1000 datasetov, ktoré sú zverejnené dneska v dataportáli. Tam sa nám to veľmi nepodarilo, lebo tie požiadavky boli už príliš veľké nad naše nejaké možnosti, tak sme to urobili sami. Nie sme dvakrát spokojní s výstupom tej analýzy, pretože vieme, že dalo sa ísť oveľa hlbšie, ale požiadavky, ktoré boli, trošku presahovali naše možnosti. Takže aj tu budeme sa pokúšať, oslovíme vás onedlho s možnosťou a vstúpiť do nejakej pracovnej skupiny, ktorá bude u Pellegrino, ktorá bude vytvárať takúto nejakú analýzu alebo štúdia, ktorá by mala ukázať výhody a nevýhody. My sme pôvodne poňali túto úlohu veľmi pozitívne. My sme ju definovali tak, že zdokumentuje možnosti a výhody, ale pri nejakých tých stretnutiach s verejnou správou nám povedali, že poukážte na nevýhody, aby to bolo férové a vyvážené, čo sa nám zdalo tiež fajn. Takže sme potom dorobili, že sú to možnosti, výhody a nevýhody použitia otvoreného softvéru, respektíve ak sa kupuje nejaký uzavretý softvér, ale s nejakou licenciou, tak aby to tam bolo zahrnuté tiež, aby sme nehovorili stále na otvorenom softvéri. Takéto niečo sa nám vypomstilo trošku pri inej téme, a to bolo otvorené vzdelávanie, čo som spomínal, že tie sú súčasťou tohto nášho akčného plánu, kde sme povedali, že ak školy, respektíve ministerstvo školstva, objednáva učebnice pre študentov, pre žiakov, tak on si väčšinou kupuje uzavretú licenciu na presný počet kusov tých kníh, ktoré sa vyrobia. A keď potrebuje dotlač, tak potom musí individuálne s tým vydavateľstvom rokovať o kúpe novej licencie na ďalších 100, 200, 1000, 2000 kníh. My sme im povedali, že spravte si úlohu takto, že objednajte si tú učebnicu, ale už aj s neobmedzenou licenciou. Najprv to mali preskúmať, že okolko to bude drahšia tým pádom licencia, lebo tvrdili, že im potom tie vydavateľstva tú licenciu predajú drahšie, keďže je neobmedzená, je otvorená, oproti tomu, keď sa viazalo na presne uzavretý počet kníh, a že to bude trvať aj dlhšie a bude to ťažšie. Tak spravili si nejakú analýzu, tú analýzu ale nezverejnili a odmietli ju zverejniť, čiže sme sa k nej nedostali ani. Tak sme ich potom zaviazali aspoň prvýkrát, že spravte prvé pilotné takéto verejné obstarávanie, v ktorom je už táto otvorená licencia. Čiže licencia, ktorá je neobmedzená licencia na používanie týchto kníh, aby ministerstvo školstva ju malo. Trvalo to asi rok, kým tu jednu vetu zmenili v obstarávaní. A dnes sme vinní za to, že asi tretiaci nebudú mať prvovku na čas, ak si dobre pamätám, bolo to na prvovku, pretože sme im o rok zbrzdili celý proces. Čiže tam sme sa poučili na tom, že nechali sme to, aby to robili oni sami, nech sami si nadefinujú podmienky pri obstarávaní, nech sami nadefinujú tie licencie, a trvalo to vyše roka a tým pádom zmeškali nejakú dobu, na septembri nebudú dostatok učebníc. Takže tu by sme to nechceli takto spraviť. Tu si hovoríme o tom, že poďme si v spolupráci s vami nájsť nejaké riešenie také, aby sme vedeli, že kde, v ktorých systémoch má zmysel uvažovať a nemá zmysel uvažovať, ale samozrejme za tej podmienky, ako som spomínal v tej prvej úlohe, že musia tam pustiť férovú súťaž pri verejných obstarávaniach aj také riešenie. Čiže to, že nakoniec si zvolia niečo iné, respektíve vyhrá niekto ďalší, áno, to je súťaž, ale nemôžu to limitovať len pre proprietárne systémy. To by malo byť do konca roka hotové, čo veľa času nie je, takže my sme už vyzvali Pellegriniho úrad, aby nám dal informáciu o tom, že akom stave to je, či už nejakú skupinu vytvorili alebo tvoria, aby sme mohli potom ich zahrnúť vás. Tak a toto je vlastne koniec mojej strany. 4 nudné úlohy, ale my tomu dávame dosť veľký takú tú nádej, že niečo v tom štáte posunieme. A tu sú kontakty na mňa, respektíve je tam naša web stránka. Budeme veľmi radi, pokiaľ budete nás bombardovať nápadmi, názormi. My veci, ktoré dostaneme, nevždy sneme odkomunikovať, že ďakujeme za to, ale pracujeme s nimi a posúvame ich ďalej. Čiže či sme mali v nejakom financovaní nízkoho sektora, či sme mali Open Data nejaké podklady, sú zachytené, spracované, a pracujeme s nimi, s našimi kolegami na iných rezortoch tak, aby sme vlastne to, čo požadujete, aby ste to potom nakoniec dostali. Tak, ďakujem ešte raz, pýtajte sa. Toto je
To sa pripravuje stratégia. Tá stratégia bola predložená už na vládu, do konca mája mala byť. Ona bola v predchádzajúcom akčnom pláne našom pripravená, kde zodpovedný bol úrad vlády lomeno NASES. Keď ste zachytili minulý rok v lete, už ju zverejnili, takú prvú verziu, vtedy to vyvolalo veľkú burku nevôle, tak potom to stiahli, prepracovali a teraz ju druhýkrát v rámci nášho nového akčného plánu predložili. My sme museli povinne v čase, keď sme pripravovali ešte náš akčný plán, vypočítať dopady na rozpočet, na všetky tieto úlohy a oni nám tam dávali NASES plus minus 30 miliónov požiadavku na práve túto úlohu. My sme im povedali, že také niečo, jednak ako môžeme opred odsúhlasiť, ktokoľvek, ministerstvo financií samozrejme dalo zásadný nesúhlas tým, tak výsledok bol ten, že predložili túto stratégiu, rozporovali sme im my, takisto Slovakia Digital, keď sa zachytili, rozporovali tú sumu, ktorá tam bola. Oni si to ešte veľmi krásne rozkreslili, zobrali si operačný program Integrovaná infraštruktúra a tam bola prioritný cieľ 7.5, ktoré hovorili o open datách a to celé dali na seba. Že oni si zoberú centrálne riešenie, čo sme rozporovali, že to nebude asi celkom fajn takýmto vládnym dokumentom povedať, že tu niekto bude prijímateľom 30 miliónov alebo 35 nakoniec tam dali. Podstata je tá, že sme povedali, my budeme sledovať to, že už sme to nevedeli zastaviť, ale aby bola štúdia uskutočniteľnosti tvorená za účasti vás, aby tam bolo posudzované alternatívne riešenia, aby útvar hodnoty za peniaze, teda bývalý Inštitút finančnej politiky na ministerstva financií, aby vypočítal, či vôbec rozvoj dataportálu a centrálneho riešenia v nejakom rozumnom čase do budúcna dokáže generovať 30 miliónov naspäť. Lebo ak zverejníme toľko, dneska tam je 1000 datasetov, keď sme sa pýtali na štatistiku, ako používate, koľko je tam, je to vyťažené na 100% servery, alebo koľko tam je tých nákladov, toto zatiaľ nevieme. Už je tu nejaký nový rozvoj portálu plánovaný, tak sme povedali, že fajn, budete to mať eurofondového projektu na 3-5 rokov, nie, aj nejakú udržateľnosť. Dokáže to, čo tam vyprodukujeme, open data veci, open API a tieto, dokáže to vyprodukovať naspäť minimálne tých 30 miliónov investovaných? A to sme chceli, aby to zachytil úrad, čo to je, útvar hodnoty za peniaze, či bývalý ten Filko Inštitút finančnej politiky, aby sa k tomu oni vyjadrili, aby pri štúdii uskutočniteľnosti, ktorá za chvíľu bude sa začať tvoriť, aby ste tam boli všetci prístupní, nech je to verejné, nech to môžete pripomienkovať. A aby ešte stále tam potom bola kontrola od Pellegriniho a jeho ľudí, ktorí to nakoniec musia pustiť. Čo samozrejme tam sú nejaké formalizované postupy. Takže my sme sami namietali, a keď si pozriete Slovlexe, oficiálna naša pripomienka bola ku financiám, že sa nám to nezdá. Prešlo to s nejakým tým rozporom našim a s nejakou dohodou to prešlo na vládu. Vláda neviem, kedy to bude mať predložené, ale na minimálne v podateľni to tam už dali do konca maja, lebo tak mali termín. Je to konzultované na viacerých miestach, ale viacerí hovoria, že nemôžeme a nikto nedokáže prislúbiť 30 miliónov unblock.